Ahojte, po dlhšej dobe som tu s novým videom a dnešné video je letný fashion haul. Chcela som tento haul nakrútiť už trošku skôr, ale čakala som ešte na jednu objednávku, ktorá mi dorazila dnes. Bola som pre ňu len pred pár hodinami v Zboxe, takže konečne môžem donakrútiť tento letný fashion haul a ja som tak trošku uchylák na overally, takže bude tu záplava overallov. Takže pokiaľ overally nemáte radi, nenoste ich alebo ich neznášate, tak bude tu len pár kúskov, ktoré nebudú overallové, ale vo všeobecnosti to bude taký malý overallový špeciál. Takže dúfam, že sa tešíte a poďme na to. Začnem s objednávkou z Bonprixu, pretože odtiaľ mám dva overally a prvý z overallov je takýto pestrofarebný overall vhodný na leto. Má kraťasky, takéto voľnejšie a také trištvrťové rukávy, ktoré sa na konci rozširujú. Je to ich poznačka Body Flirt a veľkostne je to 32-34 a sedí veľmi dobre. Materiál je takýto strečový, čiže aj keď sa človek hýbe, tak nie je nejak uväznený v tom overáli. A čo sa týka materiálu, tak je to 95% polyester a 5% elastan, čiže umelina, nie je to bavlna, čiže pokiaľ nemáte rade takéto materiály, takže asi vám to nebude sedieť. Je to môj opasok z rovnakej látky, rovnakej farby, čiže buď ho môžete nosiť alebo nemusíte, takéto opasky veľmi nemusím, čiže ja si väčšinou takéto opasky nahradzujem nejakými inými, zaujímavejšími, ale je tam ten opasok a potom tu po bokoch sú takéto pútka, do ktorých si ten opasok viete vlastne dať, aby vám nespadol, keď sa rozviaže náhodou. Ale ináč veľmi pekný, dobrý overall, ktorý sedí a ešte na hrudi je takýto cvok, ktorým si to viete zabezpečiť a zaklapnúť, aby sa vám to tu na hrudi neotvorilo a neukázalo niečo, čo nechcete. Takže ja som s týmto overallom veľmi, veľmi spokojná. Druhý overall je taktiež z Bonprixu, taktiež ich poznačky Body Flirt. A nie je to úplne tak letný kúsok ako ten predchádzajúci, pretože je to čierny overall, ktorý má nohavice. Ale vynosila som ho koncom júna, začiatkom júla, keď boli takéto počasie, že ani nie zima, ani nie teplo. A na to bol úžasný, pretože rukavy má krátke. Tá látka je taká hrubšia a pevná, čiže určite, keď sú takéto hrubšie ako teraz, tak určite nie. Ale je to taký skôr prechodný kúsok, ktorý buď nosíte tak v takom dobí jar, leto, alebo leto, jeseň. Ja som ho mala ináč na vyšliste už dosť dlho, lebo mi sa im páčil, ale nemali moju veľkosť. A teraz, keď ho naskladnili, tak som spovedala, že musím ho kúpiť, musím a proste ho vynosím, keď bude také trošku chladnejšie počasie. Má takéto zlaté aplikácie, čiže tu na hrudi je takýto falošný zips, potom po bokoch a ešte vzadu na nohách má takéto zipsy, to som zabudla nakrútiť do prestrihu, ale ináč je veľmi pekný. Materiál nie je veľmi strečový, čiže určite pred kúpou si musíte pozrieť tabuľku veľkosti, či vám sadne. Tento, ktorý mám ja, je veľkosť 34 a ja nosím tak S-ko a sedí mi. Aj keď trošku v oblasti pása, keď bol trošičku uši, tak bol by to akurát, ale ja som si potom vzala takýto strečový opasok, ktorý mám a tam si to viem stiahnuť s tým opaskom, je to aj trošku zaujímavejšie s opaskom. Takže takto, ale nie je veľmi strečový, čiže naozaj bacha na to, radšej si vezmite možno trošičku väčšiu veľkosť, ak ste si nie istí, ale nie je naozaj to veľmi elastické, ale vyzerá veľmi pekne. A čo sa týka dĺžky, tak si môžete všimnúť, že mne je akurát a ja mám veľkosť 158. Čiže pokiaľ ste vyššie, napríklad 175, tak je možné, že asi vám bude krátky. Ale pokiaľ ste nižšie baby a neviete si kúpiť dobrý overall na vašu výšku, tak tento je akurát pre nízke baby. Ďalej som spravila objednávku aj z Imody, pretože som tam videla na ich Instagrame takýto krásny overall, ktorý vrch je takéto čierne tielko, ale spodok je kraťaskový. Vyzerá to ako taká suknička, ale sú to kraťasy. A mali to v takomto bežovom a potom ešte v takom zelenom prevedení. A potom ešte mali ten istý overall, ale s dlhými nohavicami, na ktorý som tiež uvažovala, ale videla som, že tej modelke je to až úplne po zem a tá modelka je určite vyššia ako ja, takže som si povedala, že asi mi to bude dlhé a nechcem to ťahať za sebou. Tak som si vzala tento kraťasko, pretože tento je istota a babi, to je tak pohodlné nosenie naozaj. Ten vrch je ozaj také tielko, takéto klasické tielko a tá suknička kraťasky
Je to naozaj takéto voľné a nikde vás to netlačí. Naozaj, že je to veľmi pohodlné na nosenie. Čo týka veľkosťou, tak je to S-ko a materiálovo je to 95% polyester a 5% elastán, čiže tiež taká umelina. V pase má taktiež opasok rovnakej farby, ako sú kraťasy. A veľmi pekné, naozaj pokiaľ ste ho videli na Instagrame a rozmýšľali ste, či do toho ísť alebo nie, tak je to veľmi, naozaj, že veľmi, veľmi pohodlné a rozmýšľam, že si vezmem ešte ten druhý s inou farbou kraťas. A potom som si z Imody objednala ešte 3 ďalšie kúsky, ktoré nie sú overall, takže pokiaľ nie ste overallové, tak to vás možno zaujme. A vzala som takýto pekný zelený madejrový top s nariasenými rukávmi. A toto je krása. Mali to myslím, že aj v čiernej, rúžovej, červenej, nie, mali nejaké 4 farby, z toho 2 mali vypredané momentálne a dostupné, keď som si to objednala, mali túto, takúto zelenú a potom rúžovú a povedala som si, že rúžová to nie je úplne moja farba, taká bola taká veľmi taká výrazná. A tak som si vzala túto a toto je naozaj krásny kúsok, naozaj, že elegantný, pristane určite každému. Pokiaľ máte úzke ramená, tak potom v tejto oblasti sú nariasené. Ja toto ináč mám veľmi, veľmi rada a vyzerá to veľmi pekne, je to pohodlné. Veľkosťne je to S-ko a materiál je tam 95% polyester a 5% elastan. Takže taktiež umelina, ale na dotyk nie je to taká umelina. Neviem, ako je to možné. Je to naozaj že veľmi, veľmi príjemný materiál, aspoň za mňa. A tak ako každé leto, aj toto leto som si musela vziať aj jeden klobúk. Zbožňujem klobúky na leto. Je to štýlové a zároveň vás to chráni pred slnkom. A na Imode mali teraz tento krásny slamený klobúk na vrchu takto prekladaný. A potom má tu takúto reťazku s takouto hviezdicou, mušličkou a toto neviem čo je. Toto ináč, tieto tu na veci sú ináč prilepené. Mne sa tieto veci odlepili. Bolo prilepené len toto, takže tieto som si musela prišiť, aby to držalo. A vzadu to vyzerá takto. A má to potom ešte takúto reťazku. Jedna bola kratšia, druhá dlhšia. Ja som si to dlhšiu dala dole, aby ste to potom mohli nosiť v podstate takto. A keď sa chcete dať dole, tak táto reťazka vám to drží, keď nechcete klobúk mať na hlave, ale on tak zvesený, takže dá sa to aj takto. A myslím si, že veľmi pekný klobúk, naozaj takýto štýl sa asi hodí každému a na leto, či už do mesta, na pláž, hoci kde, klobúk. A posledný kúsok z Imody sú tieto teraz veľmi populárne šlapky. Ja už mám jedny v bielej farbe, ktoré som si kúpala z AliExpress. Sú veľmi pohodlné, dobre sa nosia a videla som, že teraz majú aj takéto na Imode. Mali ich naozaj v milión rôznych farbách prevedenia, čiže pokiaľ sa vám takýto štýl páči, tak určite si ich zaobstarajte. Majú ich tam teraz naozaj, že v rôznych veľkostiach, mám 36, najmenšia aká bola a chodí sa v nich veľmi dobre, som s nimi spokojná. Aj keď tieto som ešte nemala na sebe, ale tie biele, ktoré mám, sú super a toto je v podstate rovnaký strih. Takže za mňa sú tieto šlapky naozaj, že dobre, dobre sa nosia a sú teraz veľmi populárne, takže budete in. Tak a dostávame sa k poslednému nákupu, ktorý som si vybrala zo Z-boxu len pred asi 3 hodinkami. A prvý kúsok mám na sebe, ktorý asi momentálne veľmi nevidíte, ale je to taktiež overall, ktorý je v podstate taký veľmi obtiahnutý, často legíny a také tielko. Veľmi na telo. Škoda, že to mám teraz na sebe, nemám to ukázať, ale ono to, keď to prišlo, bolo to také malilinké. Ja som si pozrela, že natiahnem sa aj do toho, Kriste Pane, ale áno. Veľkosťne je to SM-ko, ale aj pokiaľ máte XS-ko alebo XXS-ko, áno, aj to bude pre vás, pretože naozaj to bolo také malilinké a čiže XXS-ko, XS-ko, S-ko, až po M-ko sa do toho určite natiahnu. Možno aj L-ko by sa do toho narvalo, ale to už neviem. Ale čo som nevedela, keď som kupovala tento overall, je to, že on má vypchávky. Takže nepotrebujete k tomu podprsenku, pokiaľ naozaj nemáte veľmi veľké prsy a potrebujete naozaj tú podprsenku kvôli podpore. Čiže má to vypchávky a pokiaľ potrebujete vlastnú podprsenku, tie vypchávky si viete vybrať, alebo keď nechcete žiadne vypchávky, žiadnu podprsenku, tak si to viete proste vybrať. Má takéto ramienka, ktoré sú vzadu nastaviteľné. Ja ešte musím nakrútiť dodatočne prestrihy, lebo na tieto veci som nakrútila prestrihy minulý týždeň a toto ešte donakrúcam teraz, aby ste to videli, ako to vyzerá na postave. A naozaj je to veľmi priliehavé, obtiahnuté, čiže odporúčam k tomu nejaké stiahujúce prádlo.
Ale vyzerá to veľmi dobre. Je to taký rebrovaný materiál a zloženie materiálu, neviem, tam napíšem to, lebo mám to momentálne na sebe, takže neviem sa pozrieť, že z čoho je ten materiál, ale je to veľmi pohodlné. A potom tu mám posledný kúsok, ktorý taktiež overal. Tiež nie je úplne na leto, ale mala som ho taktiež vo wishliste, mali ho dlho vypredaný. A je to takýto elegantný overal. Takto, keď vám to ukážem, tak asi sa veľmi z toho nevydetkujete, čo to je, takže ukážem vám to radšej v prestrihu. Je to v podstate overall, elegantný overall s dlhými nohavicami a kvázi dlhými rukávmi, ktoré v podstate vytvorí tak akoby plášť po bokoch. Vyzerá to naozaj elegantne, krásne. V oblasti hrudi je takýto límec. Trošku mi vadí, že tam nie je žiaden gombík na hrudi, pretože môže sa to tak rozťahovať, takže ja si tam asi niečo našijem, nejaký taký cvok, aby som to potom zapla v oblasti hrudníku, ako sa to vlastne prekladá. A taktiež je k tomu takýto opasok, čiže môžete nosiť buď s týmto opaskom alebo s nejakým iným a vyzerá to naozaj, že tak elegantne. A bála som sa, či mi to nebude veľké, pretože na tom obrázku na e-shope elegantne a stylovie.cz, odkiaľ mám aj tento overall, aj tento elegantný, vyzeralo to, že to bude taký skôr pevnejší materiál a bála som sa, či nebude mi veľké, alebo či nebude niekde odstávať v nejakých miestach, ale tento materiál práve že je strečový, čo je super a naozaj krásne obopne tú postavu, naozaj odporúčam. Dĺžku vám je taktiež v pohode, takže určite to nebude pre extra vysoké baby, pokiaľ to nechcete mať ako 3/4 nohavice. Ale takýto elegantný kúsok doma ešte nemám. Aj keď som ho videla na tej stránke, tak som si ho nedala do wishlistu a nastala som si strážneho psa, že keď ho opäť naskladnem, tak aby mi prišiel e-mail a teraz ho naskladnili znovu, tak som si ho musela kúpiť, pretože toto som chcela už veľmi dávno. Veľkostne tam myslím, že písalo, že je to univerzálna veľkosť, takže takto a veľkostne sadne je na S-ko, M-ko, možno aj XS-ko. A čo sa týka zloženia, tak je to 95% polyester a 5% elastan, čiže klasika. Takže toto je celý haul, čiže máme tu nákupy z Bonprixu, z Imody a z stránky Elegantne a stylovie CZ. Dajte mi vedieť, či zvyknete nosiť overály, alebo či sa im doslova, že vyhýbate a prečo. Viem síce, že oni sú nepraktické, keď musí ísť na vecko, ale zase, neviem, ja som sa na to zvykla už, takže tak. A ja ich zbožňujem, pretože naozaj pri nich nemusím riešiť to, že čo si oblečem, proste oblečem si iba toto a idem. A taktiež, keď sa človek zohne, nevybehne mu tričko, nemá holé kríže a zároveň nie sú to šaty, čiže nemám sukňu, čiže môžem sa hociak a nemusím rozmýšľať, že hej, musím sedieť ako dáma. Takže takto asi k overallom. Ja mám naozaj overallovú mániu a dajte mi vyvedieť, ako vnímate overally vy. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu, ktoré bude mať taktiež letnú tematiku, pretože si ukážeme top SPF-ka, ktoré vám odporúčam. Čaute!